Vážený a milý, a teraz uvidíte, ako si Hugo peniaze požičal a všetko do poriadku dal. Hugo, Hugo, tak to prestavuješ? Áno, s požičkou od Poštovej banky. To je také jednoduché? Isté, bez založenia nehnuteľnosti, bez bločkov a faktúr, bez potvrdenia o príjme. Stačí zájsť na poštu. S požičkou až do 17 000 eur môžete krajšie bývať aj vy. A žiadne obavy, požičku si stačí poistiť. Poštová banka. Banka na pošte.